S umelou inteligenciou sa dnes stretávajú už aj najmladší, čo mi potvrdili žiačky 1. stupňa. Ja som použila umelú inteligenciu na nejaké informácie o koňoch. A čo si chcela vedieť o koňoch? Že aké sú plemená, čo jedia a aké sú zaujímavosti. Ja som ju raz použila na vyhľadanie takého psíka a doma s maminou sme si vyrobili obrázok. Ako sa vyrába napríklad nejaký slíz, alebo či sú dobré reštaurácie, kam ideme, a to je asi všetko. Nachádzame sa v učebni informatiky. Pán učiteľ. Sa volám Peter Švatarák. Takýto deň konkrétne prebieha tak, že si najprv zistím, že aké informácie o tej umelej inteligencii vlastne tie deti majú a aké majú s ňou skúsenosti. To je rôzne, aspoň teda zatiaľ, čo som mal možnosť zistiť, tak niektorí celkom aj áno, pre niektorých je to úplne nové. No a potom ukážeme si, ako sa dá využívať prakticky v živote a skúšame si aj nejaké nové technológie, ktoré tu máme na škole, konkrétne aj myš a aj klávesnicu. Je umelá inteligencia už niečo, s čím dnešní školáci prichádzajú asi bežne do kontaktu? Myslím si, že určite. Či už priznanie alebo aj nepriznanie. A je to hrozba, alebo je to príležitosť? Myslím si, že oboja závisí na tom, že ako sa to uchopí. Keď si tam nedáme ten kontext, že sa to dá aj zneužiť a proste, že ako treba vieme odhaliť, že niečo je vygenerované aj a tak ďalej. Tí ľudia nevedia, že čo hrozí. Hej? Ale tie deti sa snažíme naučiť to, že nie je to len o tom, že im to vlastne vygeneruje treba slohovú prácu, ale že treba môžu to využívať ako pomôcku k tomu, aby ju oni lepšie napísali alebo aby im treba opravilo tam nejaké veci a tak ďalej. Umelú inteligenciu najčastejšie využívame cez smartfóny alebo počítače, ale existujú už aj rôzne špecializované zariadenia. Deviatáci si napríklad vyskúšali AI myš, ktorej diktovali svoje zadania. Ja som len povedala, čo má vygenerovať a ona mi to vygenerovala hneď. A čo si jej dala vygenerovať? Vianoce v New Yorku. Príklad nejakých slov alebo nadiktovanie nejakej vety. Poznámky do školy napríklad, keď nemám o prvej svetovej vojne napísané, tak sa spýtam, že či mi nevygeneruje. Povieš mi potenciálne hrozby umelej inteligencie? Že môžu sa šíriť klamstvá vlastne. Podľa štatistík ministerstva školstva AI využíva až 80% žiakov, no iba štvrtina učiteľov. Aj preto chce rezort podporiť ich vzdelávanie v oblasti umelej inteligencie.